Kam vlastne ideme? Túto otázku sa pýtam často. Nekonečný zhon, každý sa niekam ponáhľa, vrátane mňa. Vždy prítomná anonymita veľkomesta ma núti zamýšľať sa nad budúcnosťou. Stále väčšie množstvo kamier na uliciach, stále viac umelých stavieb. Celý náš svet sa pomaly ale isto pretvára do elektronickej formy. Chytré telefóny, hlúpi ľudia. Vedomosť vystriedal Google. Je to zvláštny svet, zvláštna doba. Hovoria, že skutočne šťastný človek je ten, kto žije prítomnosťou. Minulosť sa nikdy nevráti a budúcnosť je neistá. Svet sa mení, ale niečo zostáva rovnaké. Radosť z okamihov, sny, láska. Cez to všetko negatívne, čo sa okolo nás deje, stále verím v jedno. Skutočným poslaním človeka je milovať. Bez brehov, bezpodmienečne, bez vyčitiek. Bojuj s láskou a vesmír ti v živote pripraví všetko tak, aby si bol šťastný. Aby si bola šťastná. Jediné, čo musíš urobiť, je otvoriť sa tej energii. Odpustiť sám sebe. Odpustiť samej sebe. Pamätaj, len tak sa rodia víťazi.